V letných táboroch Centra voľného času Spektrum Galanta si na svoje príde každé dieťa, keďže sú zamerané všeobecne a čakajú na nich rôzne hry, výlety či návštevy kúpalísk. S našou kamerou sme ich prekvapili vo vlastivednom múzeu v Galante. Centrum voľného času Spektrum Galanta nezatvára svoje brány ani počas letných prázdnin a pre deti už tradične organizuje letné tábory. Začali sa tento týždeň, teda druhý júlový týždeň. Máme tábory v júli 2 turnusy a v auguste taktiež 2 turnusy. Teraz máme okolo 45 detí v turnusoch, tých prvých troch, a v poslednom turnuse máme aj 60 detí. Každý turnus trvá od pondelka do piatka a deti do tábora prichádzajú ráno o 7 hodine. Počas celého týždňa majú o zábavu postarané a nezabúda sa ani na výlety. Tento týždeň ideme do Veľkých Úlan na kúpalisko. Budeme tam celý deň. V budúci týždeň ideme do Sládkovičova. V treťom turnuse ideme na Driny a vo štvrtom turnuse máme naplánovaný výlet do Bojnej, ranč pod Babicou. Súčasťou každého turnusu je aj návšteva vlastivedného múzea v Galante. Prejdeme všetky tie expozície a v každom tematickom celku niečo si zahráme. Vždy si vymyslíme nejakú aktivitu, čo úzko súvisí s tou tematikou, s tou expozíciou. Napríklad v lekárni to je veľmi obľúbené, že vždy tu miešame elixír života alebo nesmrteľnosti. Mne sa páčilo na tom, že keď nám ukazovali tie bábiky, že sme museli vybrať, že kde to máme dať. Že nám pripravili také, že musíme ovoňať, že keby sme boli mucha, že na čo by sme radšej išli. Skladáme puzzle, také staré malované truhlice. Zatiaľ ma zaujali to oblečenie, také pekné oblečenie majú. Chcela by si také nosiť? Občas. Okrem vlastivedného múzea deti navštívia aj galánsku knižnicu, ktorá má pre nich taktiež pripravený zaujímavý program. V tábore rozhodne nechýbajú ani športové hry či vedomostné súťaže. Teším sa, lebo aj ja na štvrtok sa teším, lebo vtedy sa pôjdeme kúpať z tábora. Stáva sa, že sa im nechce odísť, príde rodič a že ešte chcú počkať, teda chcú ešte zostať, tak rodičia čakajú na nich. Petra Sabová, Televízia Krea.